Hokejové korčule za posledných 10 rokov nezažili až taký drastický pokrok ako hokejky. Nie je celkom jedno, aké šnúrky hráči používajú. Aj keď v našich končinách hráči berú také šnúrky, aké sa im dostanú pod ruky. Veľmi rozdielný pocit pri korčulovaní hráč pocíti, ak používa voskové šnúrky, alebo potom poznáme šnúrky s jedným prešívaním a šnúrky s dvomi prešívaniami. Voskové teda šnúrky sú isto tie, ktoré vytvárajú najpevnejší pocit, šnúrky s dvojím prešívaním sú najelastickejšie, takže ten pocit korčuliara v korčuli je taký najvoľnejší, by som povedal. Hlavne mladí hokejisti sa veľmi často stretávajú s problémom a to, že ich korčuliarsky sklz nie je dostatočne dlhý. Korčuliarsky sklz sa dá predĺžiť jednoduchým spôsobom a to, že bežne si hráči zaťahujú korčule veľmi silno v oblasti kotníka, tým pádom ich kotník nemôže pracovať a sklz sa skracuje. Ja by som navrhoval buď to znížiť svoje viazanie korčule o jednu dierku, alebo jednoducho povoliť do istej miery šnurovanie a tým pádom uvoľniť hybnosť kotníku a tým pádom predĺžiť sklz. Toto riešenie má jednu malú nevýhodu, že ak uvoľníme korčulu príliš, strácame balans, takže každý hráč si musí nájsť také zlaté stredné riešenie a tým pádom predĺžiť sklz, ale ešte stále si zachovať dobrú stabilitu.